si nejakú skladbu, ktorá vás na chvíľočku aj trošku upokojí. Bude to taká balada, ktorú si ale môžete zaspievať s nami. Čo vy na to? Máte dobré hlasivky tu v Lehote? Je to fajn? OK, ja som veľmi zvedavý. Táto skladba sa volá Búrka slz a Lehota chce vás naozaj počuť úplne naplno. Všetky ruky hore a poďte so mnou. Aj tam vzadu, všetky ruky, chcem vás vidieť. Každý z nás v duši skrýva pár milých tajomstiev. Koľkokrát sa teb zvýši, keď krvácam z jaziel, ktoré mám vnútri mňa. Zrejme už navždy budú tam a vlastná história ma neboli posledný krát. To sa stáva, mám sa fajn, nechcem prázdne objatia, stačí, keď tu budeš stáť. Búrka slz, jasný máča a mysnú v ďalke ciest. Si to ty, kto mi láča, keď utekni viac hneď. Ja spím, mám vnútri mňa, zrejme už navždy budú tam a vlastná história neboli posledný krát. To sa stáva, mám sa fajn, nechcem prázdne objatia, stačí, keď tu budeš stáť. Nemám náladu sa báť, veci majú rýchly spád, vždy po výstupe je pád. Všetky ruky, tlieskajte so mnou. Chcem to počuť. Pridajte aj hlas, chcem počuť. Búrka slz. OK, idete vy, som zvedavý, takže! Ešte raz, ale úplne naplno, Lehota! OK, to berem, dáme si ešte refrén, čo vy na to? To sa stáva, mám sa fajn, nechcem prázdne objatia, stačí, keď tu budeš stáť. Nemám náladu sa báť, veci majú rýchly spáť, vždy po výstupe je pád. Poďte so mnou. To sa stáva, mám sa fajn. Ďakujem, že tu stojíte.